Čaute, vítajte u môjho ďalšieho videa. Teraz je to z Strike Superstars proti, s mojim kamošom. Čaute. Dobre, v hre sa volá Michal 9. Ja vím, plnostné meno, že? A toto je taká futbalová hra. Som docela jednoduchá. Určite ju niektorí z vás poznajú, link bude v popise. A to smiem zabudnúť. A s kým hráme, to sa dozvieme o pár sekúnd. No, tak vyhraté. Takže toto... No! Tak sme v obrane. Mrdí. A ešte z kreditáč ma dúfam, že líbnu. Však asi má. Ne, počkaj, jednotka Akože si level. deláš prdel, že trojka level má kredity. No tak to mi nehovorí. Ale však ja nebudem v obrane. No je 7 level. Ja nebudem v obrane, oni to aj tak líbnú, však keď kreditáč. Koľko ja túto obranu tak neznášam. No ináč, však my sa dá, nahrať. Za čo tam on nahral? Počuť, to neexistuje. Ale nahrala trojka level, to je rekord. Bum. Povačine mi nahrávajú len nuly. Pás, zabudný. Jednem. Chyco. Nechycím. A si to chycí. Počkaj, mám staminu. Dal to sem. Sráčka, nikoho nevíš. Dobre, staminu už mám. Teď sa zahraj. Sráčka. Neskús mi to zebrať. Nahraj. Slepka na hlave neplací na mňa. Nahraj. Jako, cez 4. Áno. Chyc to. Bum. Lol. Hej, ináč, kukni, aké mám fajnové kupačky. Aha, ja vidím. Na shooting plus 50. Takže šul, ja mám také presné rany, že keď chcem trafiť vinkel, trafím do tyčky. Aha. Keď chcem trafiť do tyčky, dám gól. Chápeš? Aha, tak. Takže to je také presné, že úplne to... Ale tu bol živý príklad. Hej, a prečo si nevypal zvuky? Však som ti hovoril. Jaké zvuky? Však sú vypaté, není? No vôbec sú není vypad, však je to počuť. Nerobcem na debila. Ako je to počuť? Nemôže to byť počuť. Ty vole, C4 tam idem nahrávať na brankár. Idem na. No určite to nepočuť na sebe. Toto sú tí hadov. No krásne si odkopol ten vzduch, normálne tak lecel až do brány. Si idiot. Čakaj, ja ho oberám. Ty cigán. No počkaj, šukán kope. Hej, mne na hedu. Bum. Je, dobre. Inak toto video bude mať dve časti. Prvá vyjde možno už zajtra. Uvidíme, jak mi to vyjde a tá ďalšia vyjde na to. Alebo ešte ten deň podľa Kokos, vy máš nevíte obrať dvojku level. To sa robí takto. Počkaj, ja to najprv dopojím. Asi jednu Teraz mi požrať. neskáč mi do rici, potom to povíš. Dobre. Takže dopojím, takže toto má dve časti. Prvá vyjde buď piatok, sobotu. Keď to bude v sobotu, tak vyjde hned na to aj druhá časť. Chce to tak spraviť napínavejšie, že po polčasu tak. Aby to nebolo akože dlhšie video, ja chcem také 8 minútové, nejak tak. Mentálne nahrávam 3:20. Uvidíme, že či to aj zestrihám. Asi dám. To tento zase nebude robiť. Mám. Bum. Dobre? Mám. Akože menšie. Čiže ja som to sekol jak svina, že čo mám loptu. Kokos, ja neznášam ty lagy, keď to niekto líbne. Aha, Čo sa tu vyvaluješ? Hraj. stamina. Si doplniť. Ja mi uprdele. Pravo hore stamina, keď si všimnete stamina bar. Dúfam, že je to vidieť. No pri chatu, tak dáme enter, tak je chat. Vidieť. Ne, že si to zebere do ruky, on to musí hneď odkopnúť, to je strašný vol. Nahraj mi ho. To je pekná nahrávka, presne na mňa. Díky. Ja idem. Choď, headku. Sem, klasika. To bude taký paraný gol, že si to posereš. Aha, ty vole, normálne. Keby si mi to dobre nahral, Už bol mám by v lepší. gacách, už mám v gacách. Inak Ja obranu... sa to som mŕtvý. Inak to bude v obrane. Ja nevím, Ja ne. ale určite ne. Nemal si hrať iba do 45, 46. Už si rebel. To je fúk. Rúbu. Komu to hovoríš? Žiaľ, aby si ty nedostal. Čo, počkaj na mojej oslave, takú dostaneš. Tak si vlepím, že odlecíš. Do Abrahamu rovno čárou. Ani kúpať lístek na autobusy nemusíš, nahraj. Aha, díky.
Ty sa vážne necháš povrať jak Ale malý. mne to laguje, keď Potom. natáčam, však Čo ja s tým? Mne to naladuje, keď natáčam, tak neser. máš smolu. To bude Čo je heda. toto? Ja? Bežím, to je cigán. Hraj, Ja to pre... Dobre, ošľúka nepoužívam pre. Bude to totálna hovadzina. Chyť tú loptu. na čo to nahrávaš takto noobsky, radšej daj pekné medzerníkom. Pekným medzerníkom sa mi to nescel, bo teba ani nedokopnem. No, vidíš, takto sa dávajú góly. Má to dobré celebrácie, to sa mi ľúbi docela. Čo mi zavadzáš, no? Kokos, ale toto je taká idiotská celebrácia. Čo tu ukazuješ na svoje meno? Ty si dala gól, ha? Hovno. Ty si nemal ani asist, tak drž hubu. To nehovorím tebe, ale hentem Neymarovi. No však práve preto. Keď nevím, jak ma učuje, ale dobre. Ale akože takéhoto nubovského krediťača som ešte nevidel. Hen. Drgnem do noho, okamžite sa vál v zemi v krvi. Nahraj. Krása. Však jen ten nahrá možno. Aha, počkať. A sersi. Stromaso, jak rebel. Dobre, toto No, je koniec slikne. prvej časti, uvidíme sa u druhej, zatiaľ čaute.